ustanovení paragrafu 12.1 zákona 369/1990 o zbierky. Čiže nie som zvolal na dnešný deň 9. rozhodnutie Mestského zastupiteľstva v Skokoj, ktoré aj týmto pokladám. Predtým ako prejdeme k samotnému rokovaniu dnešného zastupiteľstva, by som rád vyzval nás všetkých tu prítomných, aby sme si minútovo ticha uctili pamiatku obeti minulotýždňového požiaru bytového domu v Prešove a takto vyjadrujeme svoju patričnosť so všetkými, ktorí sa táto tragická udalosť dotkla a postihla. Trvalé bytom Hrčiarska s Trobkou a
tiež bolo určené, že ide o dôvod hodný osobitného zretenia. Aj táto úloha je v plnení, na dnešné zasadnutie je predkladané druhé kolo. Uznesením číslo 100 mestské zastupiteľstvo schválilo zámer na predaj pozemkov, ako je uvedené v uznesení, a to v prospech inžinierky Olky Becherovej, rodiny Fidarskej, trvalé bytovnou vyviadok stropkov. Tiež bolo určené, že ide o dôvodhodný osobitného zretenia a na dnešné zasadnutie je predkladané druhé kolo. Uznesením číslo 101 mestské zastupiteľstvo Stropkové schválilo kúpu nehnuteľného majetku, tak ako je to uvedené v uznesení, a to v hodnote 5371,36 eur predávajúceho Anna Sapkaňová, rodina Kaliášová. Táto úloha je splnená, bola podpísaná zmluva číslo 317/19, bola podpísaná 7.10, návrh na vklad bol povolený 7.11 a suma 5371,36 bola podpísaná z účtu 11.10 v prospech pani Vatkanovej. Uznesením číslo 102 mestské zastupiteľstvo schválilo zámer na zámenu novovytvorených pozemkov, ako je to uvedené uznesení, a to medzi mestom Stropkov a magister Irenou Holubovou, rodinou Kajdušovou, bytom Mlynská Stropkov, a bolo určené, že ide o prípad dôvodhodný osobitného zretenia. Aj táto úloha je v plnení a na dnešné zasadnutie predkladané druhé kolo. Ďalším uznesením číslo 103 mestské zastupiteľstvo schválilo zámer na zámenu novovytvorených pozemkov, tak ako je to uvedené v uznesení, a to medzi mestom Stropkov a pani Nemcovou Tatianou, rodinou Zajacovou, ktorá je bytom Cintorínska Stropkov. Opäť ide o dôvodhodný osobitného zretenia. Aj pri tejto úlohe je predkladané druhé kolo dnešné zastupiteľstvo. Zo starších uznesení je uznesenie číslo 184, ešte z roku 2012, kde bol schválený zámer na zámenu pozemkov medzi mestom Stropkov a pánom Milanom Benikom. Opäť od posledného zasadnutia nenastali žiadne zmeny v stave riešenia zámeny. A uznesení mestského zastupiteľstva číslo 34 ešte z roku 2006 bolo uložené hlavnej kontrolke mesta predkladať na každom zasadnutí mestského zastupiteľstva správu o kontrole predaja majetku mesta. Konštatujem, že od posledného zasadnutia nebol zrealizovaný žiadny predaj. Toľko k plnení uznesení. Ďakujem pekne, sú nejaké otázky? Tieto správy, informácie, tam nie sú 6 rokovania, je správa o vykonaných kontrolách hlavnej kontrolky mesta Stropkov. Predkladám opäť pána kontrolorka Gabriela Ružičková, nech sa páči. Vážení prítomní, predkladám vám správu o výsledkoch finančnej kontroly, ktorá bola zameraná na hospodárenie a použitie finančných prostriedkov v rozpočtu mesta Stropkov po ukázaných príjemcov dotácií za rok 2018. Čas vykonania kontroly bol v novembri roku 2019. Kontrolou boli preverené rozpočet a jeho plnenie týkajúce sa plnenia poskytnutia dotácií z rozpočtu mesta, pokladničné doklady a bankové výpisy mesta Stropkov preukazujúce objektívny stav kontrolovaných skutočností. V správe máte uvedené, aké boli použité právne predpisy. V kontrole bol predložený predovšetkým rozpočet mesta Stropkov na rok 2018, schválený v mestskom zastupiteľstve po všetkých jeho úpravách. Máte tam na jednej strane uvedené, koľko bolo dotácií poskytnutých v roku 2018. Akurát som tam nedopísala, že v sumáre to bolo 157 958 eur. Čo sa týka týchto dotácií, boli kontrolované tak na strane poskytovateľa, teda mesta, ako aj u príjemcu. A u príjemcu bola kontrolovaná predovšetkým účelnosť použitia, časovosť použitia, hospodárnosť, efektívnosť a účinnosť použitia verejných prostriedkov. Kontrolou bolo preverené aj splnenie všeobecných podmienok, a to predovšetkým, či osoby, ktorým bola poskytnutá dotácia, neboli v tom čase v likvidácii, či na ich majetok nebolo vypísané konkurzné konanie a či nemali žiadne nedoplatky na daniach a poplatkoch voči mestu. Na ďalších stranách máte rozpísané všetky subjekty, ktorým boli poskytnuté dotácie, a záverom len konštatujem, že vykonanou kontrolou
neboli zistené závažné nedostatky pri použití dotácií z rozpočtu mesta Stropov za rok 2018. Po výsledku kontroly teda bola vypracovaná správa o výsledku kontroly. Tento materiál nepodlieha pre rozhodovanie v vedení mesta, mestských radách ani komisie mestského zastupiteľstva. Toľko správa o výsledku kontroly. Ďakujem pekne, nejaké otázky. Budú číslo 6. Ak nie sú, poprosím. Prejdeme k návrhu číslo 7. Bodu číslo 7. Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora na 1. pol. 2020. Keď sa páči, kde hlavná kontrolorka? V súlade s ustanovením paragrafu 18f odsek 1 písmeno B zákona 369 roku 90 zbierky v obecnom triadení v znení neskôrších predpisov predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta Stropov na 1. pol. 2020. V prvom pol roku 2020 bude činnosť hlavného kontrolóra zameraná na okruhy, ako je vypracovávanie správ a odborných stanovisk, samotná kontrola a preverovanie, ako aj evidencia sťažností a petícií. Čo sa týka samotného časového plánu kontrolnej činnosti, máte to rozpísané v tabuľkovej forme, bude vykonaná kontrola pokladničných dokladov za druhý pol rok 2019 na Mestskom úrade Stropkov. Ďalej je to kontrola MŠK Tesla Stropkov za rok 2019, ďalej kontrola preplácania rekreačných poukazov za rok 2019 na mestskom úrade, ako aj na základných školách a materských školách. Ďalej je to kontrola podnikateľskej činnosti za rok 2019 na mestskom úrade a priebežne a podľa požiadaviek iné vykonané kontroly, ktoré vyplynú buď už z vašich podnetov alebo prípadne z vedenia mesta. Toľko k plánu kontrolnej činnosti na prvý pôrok. Tento plán bol schválený aj na Mestskej rade Mestského úradu Stropkov. Ďakujem pekne. Otázky budú číslo 7. Nie sú nekonečné pre kontrolórka. 8 bodov dnešného rokovania je návrh plánu na stanutí mestského zastupiteľstva v Stropkovej na rok 2020. Pani Kadera, Stanislav Lúbim, prednosť Pereskej dronovice, páči. Ďakujem pekne za slovo. Takže, pani poslanci, máte pred sebou návrh plánu zasadnutí mestského zastupiteľstva na rok 2020. Navrhujeme, aby sa mestské zastupiteľstvo zišlo na svojich pracovných rokovaniach 5 krát na dosť týždeň, raz slavnostne, to je pri príležitosti udeľovania ocenení mesta, čiže prvé zasadnutie v novom roku 2020 je plánované 26. februára. Následne na 15. marca je to slávnostné, v nedeľu. Druhé pracovné 29. apríla, to je vlastne 2 týždne po Veľkej noci. Tretie 24. júna. Po letných prázdninách v jeseni potom je plánované 4. pracovné zasadnutie mestského zastupiteľstva na 23. septembra. A tohto roku na úzre to ide lepšie, že budeme mať v dispozícii aj aktuálne údaje z EduSberu pre školský rok 2020-2021. A posledné decembrové 5. rokovanie je plánované na 16. decembra. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán predseda. Sú nejaké otázky? Dobrú sa naložiť. Ak nie sú, prosím predsedu návrhovej komisie o návrhu na uznesenie číslo 104 bodov číslo 5, 6, 7 a 8. Vážení kolegyni, kolegovia, prečtať návrh na uznesenie číslo 104 bodov číslo 5, 6, 7 a 8. Dneske zastupujú do Stropkova v písmu paragraf 18.5 odstavec 1 písmeno B a D zákona číslo 369 / 1990 zbierky o obecnom zdedení znie neskôrších predpisov a v súlade s paragrafom 12 odstavec 3 zákona 580/2004 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov po A zberie na vedomie, po prvé, informácií neodpovedných uznesení mestského zastupiteľstva, po druhé, správ z hlavnej kontroly mesta o výsledku finančnej kontroly hospodárenia a použitia finančných prostriedkov z rozpočtu mesta po ukázaných príjemných dotácií za rok 2018, po B schváľuje po prvé plán kontrolnej činnosti hlavnej kontroly mesta Stropkov na prvý pol roku 2020.
Ďakujem pekne. Máme technické problémy, ale hádam. Môžeme pokračovať ďalej. Kto je za takýto návrh uznesenia? 1, 2, 4, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto. Konštatujem, že uznesenie číslo 104, bodok číslo 5, 6, 7 a 8 bolo potrebné väčšinou hlasov schválené. 9. bodom našeho rokovania je informatívna správa o zmenách v rozpočte mesta Stropova na rok 2009 vykonaných privátorom mesta prostredníctvom rozpočtového opatrenia číslo 4 pre rok 2019 pre pána Jan Polár, vedúci príslušného odboru. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, zmysel uznesenia číslo 88/2011 9. zasadnutia mestského zastupiteľstva Stropkové konárneho dňa 15.12.2011 a bodu B odstavca 1 rozpočtové opatrenie na vykonávanie zmien rozpočtu mesta Stropkova predkladám rozpočtové opatrenie číslo 4/2019 na základe ktorého bol upravený rozpočet mesta Stropkov na rok 2019 primátorom mesta. V rámci tohto rozpočtového opatrenia došlo k presunu finančných prostriedkov v rámci kapitálových výdavkov. Boli znížené kapitálové výdavky na položke kúpa interiérového vybavenia v programe 14 administratíva v sume 5371 eur. A v programe 12 bývanie je rozpočtovaná nová položka nákup pozemkov na nešpecifikovaný účel taktiež v sume 5371 eur. Ide o kúpu pozemku od pani Patkáňovej na ulici Majerskej. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán vedúci. Sú nejaké otázky? Nie sú. Môžeme ísť ďalej na 10. bod. Návrh na zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2019 rozpočtovým opatrením 5. Pre rok 2019 predkladá Jan Polár, aký si príslušného odboru a k tomu potom pripojí stanovisko hlavná kontrolórka mesta. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, na základe schválení usnesení mestského zastupiteľstva, aká je skutočnosti, ktoré nastali v priebehu roka a predkladám návrh úpravy rozpočtu pre rok 2019 rozpočtovým opatrením číslo 5. Hlavným dôvodom návrhu zmeny rozpočtu je zosúladenie očakávaných príjmov a s tým súvisiacich výdavkov rozpočtu. Rozpočet mesta Stropkov na rok 2019 po úprave návrhnutí ako prebytkový. Výsledok hospodárenia po úprave rozpočtu je prebytok vysoký 310 133 eur. Tento prebytok finančných prostriedkov tvoria pokojne je to účelová dotácia z úradu vlády Slovenskej republiky na vybudovanie miestnej komunikácie v jednom priemyselnom parku v sume 100 000 eur. Ďalších 100 000 eur je účelová dotácia z úradu vlády Slovenskej republiky na vybudovanie miestnej komunikácie pri prepojení ulic Nový riadok akademika Pavlova. 100 000 je dotácia z úradu vlády Slovenskej republiky na výmenu technológie na zimnom štadióne. 8 000 je dotácia z ministerstva vnútra Slovenskej republiky na doplnenie kamerového systému mestskej Stropkov. 2133 eur predstavujú vlastne finančné prostriedky mesta. Treba povedať, že tieto účelové finančné prostriedky, ktoré sú debitko rozpočtu, sú v návrhu rozpočtu na rok 2020 zapracované do príjmov a do výdavkov na stanovený účel. V dôsledku navrhovaných zmien sa celkové príjmy znižujú o 138 506 eur, takže po úprave predstavujú sumu 11 701 228 eur. Celkové výdavky sa znižujú o 447 557 eur, takže po úprave predstavujú sumu 11 391 095 eur. Navrhnuté zmeny v rámci bežného rozpočtu, kapitálového rozpočtu a rozpočtu finančných operácií sú podrobne rozpísané v predloženej dôvodovej správe a v predloženej tabuľke na zmenu rozpočtu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán vedúci. Poprosím o stanovisko pani hlavnú kontrolórku. Vážení prítomní, v súlade s ustanovením paragrafu 18f odsek 1 písmeno c zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení
Predkladám stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu na úpravu rozpočtu mesta Stropov pre rok 2019 s rozpočtovým opatrením číslo 5 2019. Ako každý jeden návrh je z hľadiska kontrolóra posudzovaný z hľadiska metodickej správnosti a z vecného hľadiska. Z hľadiska metodickej správnosti predložený návrh na úpravu rozpočtu na rok 2019 je v príjmovej aj výdavkovej časti spracovaný v súlade s platnou legislatívou, predovšetkým v súlade s ustanovením paragrafu 583 z roku 2004 zbierných rozpočtových pravidel územnej samosprávy. Dňa 20.11.2019 bola splnená povinnosť a to, že návrh na úpravu rozpočtu bol zverejnený na úradnej tabuli a na webovej stránke mesta, čím bola splnená táto povinnosť, že návrh na úpravu rozpočtu musí byť najmenej 15 dní zverejnený. Návrh na piatú úpravu rozpočtu pre rok 2019 je predložený na rokovanie mestského zastupiteľstva v úplnom znení. Čo sa týka vecného hľadiska, s tým vás oboznámil pán inžinier Polak a ja už iba v závere konštatujem, že predložený návrh na úpravu rozpočtu mesta na rok 2019 rozpočtovým opatrením číslo 5 v plnom rozsahu spĺňa podmienky, ktoré sú ustanovené v paragrafe 14 zákona 583 z roku 2004 a preto odporúčam schváliť návrh úpravy rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2019 rozpočtovým opatrením číslo 5 2019 v plnom rozsahu. Ďakujem za pozornosť. Dovolím si doplniť tento materiál ešte pár informácií. Jedna skutočnosť, o ktorej sme spolu rozprávali, hneď v úvode dnešného rokovania je tragédia, ktorá sa stala v Povešove a naše spolupodieranie sa nášho mesta. Takže potom v rámci plánovaného uznesenia bude predložené uznesenie, že naše mesto prispievajú, že to získa podporu našom výrobku. Myslím si, že prešlo to v rade a myslím si, že nie je tu otázka výšky, ale je dôležitý fakt, že sa chceme sa spolu podieľať. Tak navrhujeme, aby v rámci tejto zmeny číslo 5 bol príspevok mesta do 2300 eur plus k tejto sume ešte my pripojíme aj výťažok z beneričného koncertu Vianočný čas z nedele, ktorý bude 15. decembra. Tento výťažok sme zvykli, alebo sme určovali, poskytovali pre naše sociálne zariadenia našim spôsobom, či už domček, alebo DSSK, teda je správe PSK, alebo aj iné. Tentokrát zhodujeme kvázi výnimku a toto veľmi situáciu. Takže prvá skutočnosť je návrh 3000 eur pre mesto Prešov na transparentný účet. A druhá skutočnosť ešte, ktorá vyvstala už po tom procese, kedy sa rozbehol schváľovací proces zmeny rozpočtu, rozpočtového opatrenia číslo 5 na novembrovom rokovaní dozornej rady Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti bol predložený a aj samozrejme predstavenstva. Bola predložená žiadosť na sponzoring pre naše mesto, pre futbal, futbolovú akadémiu. Poviem to, že skúšali sme, či budeme úspešní a sme úspešní, dali nám 5000 eur. Takže ja verím, že v tomto budeme pokračovať aj ďalej v našom požadovaní od VVSK a ďalších subjektov. Tento rok to prišlo na futbal a aby sme to vedeli použiť v tomto roku, aby to neprešlo do ďalšieho roka, tak znova jednak to je na stránke príjmov, že my to dostaneme a zároveň to cez nás posunieme rovno na MŠK.sv stropku SRO, tých 5000 eur. Takže to je vlastne druhá časť tej zmeny, ktorá súvisí s zmenou programu rozpočtového opatrenia číslo 5 z roku 2019, okrem tých skutočností, ktoré ste uvržali v materiálu. Povedal som to úplne, nechal som nič, tak sme schvatovali, že takto poviem. Dobre, fajn, ďakujem pekne. Otázky? Bude sa tu ešte meniť uznesenie, takže bude nové uznesenie, lebo bude sa tam doplniť niektoré veci do uznesenia. Je to, čo máte na rovnice, vy svojí materiál.
ale predseda je zapracované, predseda zároveň komisie, tieto veci, ktoré som teraz povedol, otváram rozprávu, diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Tak nie sú žiadne otázky ani návrhy do diskusie. Poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie číslo 105, bodu číslo 9 a 10. Predkladám návrh na uznesenie číslo 105, bodu číslo 9 a 10. Mestské zastupiteľstvo Spokojové zmyslo paragrafu 11 odstavec 6 písmeno D a paragrafu 18 odstavec 1 písmeno D zákona 369/1990 Sbierky o obecnom zriadení, znení vstočných zmien a v súlade s paragrafom 14 a v súlade s paragrafom 17 odstavec 2 zákona 500/1995 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov po a verejné na vedomie, po prvé informatívnu správu o zmenách v rozpočte mesta Stopkov pre rok 2019 vykonaných primátorom mesta prostredníctvom rozpočtového opatrenia číslo 4/2019, po druhé stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Stropkov k návrhu na zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2019 rozpočtovým opatrením číslo 5/2019, po b schvaľuje zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2019 rozpočtovým opatrením číslo 5/2019 podľa predloženého návrhu s nasledujúcimi zmenami. Po prvé, v príjmovej časti bežného rozpočtu a v rámci daňových príjmov na položke dan z majetku dan zo staviev zvýšenie príjmov o 1500 eur na sumu 295 123 eur. Po B, v rámci grantových príjmov doplní novú položku dar od východu Slovenskej vodárenskej spoločnosti AS v sume 5000 eur na podporu futbalovú klubu MŠK Tesla Stropkov. Po druhé, po výdavkovej časti bežného rozpočtu po A v programe 9 podporu programe grantová podpora doplní novú položku dotácia mestu Prešov na pomoc ľuďom bytového domu na Mukačovskej ulici postihnutých tragickým výbuchom v sume 3000 eur. Po B, v programe 10 pod programe grantová podpora zvýšenie výdavku na položke dotácia pre MŠK Tesla Stropkov o 5000 eur na sumu 105 000 eur. Ďakujem pekne, pán predseda, prosím hlasujte, kto je za. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto konštatujem, že uznesenie číslo 105 bolo potrebné väčšinou a som schválené. 11. bodom od nášho rokovania je návrh všeobecne zariadenie mesta Stropkov číslo 6 z roku 2019, ktorým sa menia dopolne rezervinko 2 v roku 2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady v meste Stropkov. Predkladá Jan Polná, vedúci rozpočtového odboru, sa páči. Vážený pán primátor, vážený poslanecký zbor, predkladám všeobecne zariadenie nariadenie mesta Stropkov číslo 6/2019, ktorým sa mení a doplňa všeobecne zariadenie nariadenie číslo 2/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v meste Stropkov. Predložený návrh všeobecne zariadeného nariadenia je predkladaný z dôvodu podpore zvyšovania sadby miestneho poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, v súčasnosti náklady na vývoz a likvidáciu komunálneho odpadu a drobného stavebného odpadu prevyšujú príjmy z poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady a mesto Stropkov nemá dostatok iných zdrojov na dofinancovanie týchto nákladov. V nadväznosti na aktualizáciu zákona o miestnych daniach a mestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady z všeobecne záväzného nariadenia sa vypúšťa povinnosť predkladať potvrdenie o návšteve školy od žiakov a študentov doštudujúcich na území Slovenskej republiky pri žiadosti o úľavu z poplatku. V prípade, že títo študenti študujú v zahraničí, tak tieto podklady musia predkladať. Čo sa týka sadzby poplatku, zvyšuje sa denná sadzba poplatku, čo znamená pre občanov, že ročná sadzba za vývoz komunálneho poplatku na osobu je teraz stanovená ako národnú távu vyššie 22 eur. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán vedúci. Otváram rozprávu, diskusiu tohoto bodu bez hrienku v odpadoch. Prvý by som rád dopolnil na tento materiál, že sa pripojíte ostatné. Samotná odpadová politika našho mesta je, treba povedať, systematická dlhodobo. My sme nadviazali na tie veci, ktoré boli urobené pred nami, čo sa týka separovaného zberného odboru na separovaný odpad z
sladké, ktorá bola vybudovaná v oči, ale dali sme tomu ešte iný rozmer, vyšší rozmer a posunuli sme to do vyššej kvality. Ako bolo povedané, navrhujeme zvýšiť zo sumy 15,70 na rok na sumu 22 eur. Veľmi nerád a trhá mi to uši, keď počúvam iné dôvody, iných miest, kedy to odôvodňujú len tým, že dlho sme nezvyšovali a všade sa inde zvyšujú, tak zvyšujú aj u nás. Toto nie je dôvod na zvýšenie. Našim dôvodom na zvýšenie prvým je to, ktorý spomínal pán vedúci, a to je to, že poplatky, ktoré vyberieme my za zber komunálneho odpadu, za jeho spracovanie, za jeho uloženie, nám nepostačujú na to, aby sme pokryli náklady, ktoré s tým mesto má. Každým rokom sme dofinancovali z našich verejných zdrojov túto činnosť. Ja vám to potom spomeniem v závere svojho príspevku na podporu tohto odôvodnenia a na podporu tohto návrhu. Čiže prvá vec, nedostatočný príjem z poplatkov na úhradu nákladov spojených s zberom, s triedením a spoložením odpadu, spracovaním odpadu a uložením odpadu. Ďalšia vec je tá, že štát upravil poplatky za uloženie odpadu smerom nahoru. Sú to veľmi, veľmi prísne. Politika štátu je vlastne nastavená tak, že mali by sme byť, samosprávy sú motivované, čím vyššie percento separácie, tým je to nižší poplatok, ale napriek tomu je ten poplatok veľmi vysoký, porovnaný s tým, čo bol do roku 2018. Len pre vašu zaujímavosť, separácia, percento separácie v našom meste bolo v roku 2017 24%, plus minus. Dnes je to cez 40%, 44%, keď sme mali kontrolu z NKO na túto oblasť v rámci vybraných samospráv. Patríme medzi ten lepší priemer v rámci Slovenska, ale to je to málo. Chvála Bohu, sa nám darí prijímať opatrenia, samozrejme s vašim požehnaním, v rámci odpadového hospodárstva, ktoré smerujú k zvýšeniu separácie. A sú to investície, ktoré išli zo spolufinancovania mesta. Predovšetkým je to investícia viac ako milión eur z eurofondov na zberný dvor Bayer Hochoči. Tam bolo 5% spolufinancovanie, aby sme tam mali aj ďalšie náklady, ktoré sú s týmto projektom spojené. Vybudovali sme 4 polopozemné stoiska. Je to v hodnote 62 tisíc eur 2018, 65 800, sú tam aj náklady za projektové dokumentácie a ďalšie, ale vrátajme okolo 65 tisíc eur za 200 iska, 4 stoiska, 120 tisíc eur. S tým sú spojené, je spojená aj investícia do zatopenia hydraulickej ruky, ktorá je potrebná na vývoz týchto zbierných nádob na polopozemných stoiskách. Ešte v predchádzajúcom období sme splácali istinu za splátku komunálneho odpadu v roku 2015 72 700, takisto v roku 2016 317 a 18 a v roku 2019 doplatok 60 tisíc. To je vlastne vysoká suma, ktorú bolo potrebné splátiť. Ale je to investícia do splátky, ktorá by sa vám teraz mala vrátiť. Úrok z úveru prijatého na vybudovanie splátky komunálneho odpadu ďalší 6500 eur v 15. roku, 16. roku 5300 a tak ďalej, tohto roku ešte 529. Čiže tých nákladov je ďaleko viac, ako sme vybrali. Dotácia pre mestský podnik Služba, len v roku 2019 229 tisíc. A keď si zoberieme, že v roku 2019 sme vybrali na komunálnu poplatku za komunálny odpad 187 tisíc v tomto roku a celkové náklady so všetkými splátkami, to znamená najmä za pozemok, za skladbu tuhého komunálneho odpadu počí 8 tisíc, poplatok za uloženie odpadu 16 380, dotácia pre mestský podnik Služba 229 491, dotácia pre mestský podnik Služba na nákupe kapacitných kontajnerov, ktoré sme vlastne schváľovali 3 500,
dotácie pre mestský podnik služba na skladku biologicky zhodnotiteľného odpadu 30 tisíc. Dotácia na, alebo náklady spojené s spodopozemnými stojiskami, ktorý som hovoril, 66 300. Dotácia na splátku, alebo splátka istiny 60 000 a 529 eur, spolu je to dokopy 414, rozdiel medzi 187 a 414, to sú financie z rozpočtu. Keď zvýšime poplatok, na, keď to prejde na 22 eur, tak rátame s tým, aj tie poplatky, ktoré sa vyvierajú, sú rôzne úľavy. Dôvodu zmeny trvalého bytiska, respektíve prechodné bytisko, študenti, prechodne bývajúci u nás, tak v takom prípade plánujeme 240 tisíc eur, že vyberieme, čiže o nejakých 60 tisíc plus minus eur, alebo 53 tisíc. Aj tak, náklady celkové, ktoré máme naplánované na rok 2020, máme zhruba 380 až 390 tisíc, ale ten rozdiel spolufinancovania bude menší. Išli sme do rozumného, racionálneho zvýšenia. K tomuto zvýšeniu treba pridátať ešte aj to, že keď spolufinancujeme mestskému podniku služba, nárast od roku 2013, nárast z nových nákladov, nárast nákladov za pohodné hmoty, nárast celkový náklad, tá životná úroveň vlastne ide hore a tá náklady idú hore, ale ide aj kvalita. Kvalita odpadového hospodárstva ide dole, teda hore, pardon. Keď to rozdelíme na dve oblasti, jedna oblasť rodinné domy, kedy sme zakúpili kompostery, máme vybavené rodinné domy so zbernými nádobami na BRO. Teraz narobujeme v rozpočte na rok 2020 7 tisíc, skutočnosti to bude 17 tisíc. Bude už vybavené celé mesto, okrem mestskej časti Sitiky a Bokša, to by naplánujeme na rok 2021. A bytové domy majú polopodzemné stoliska 4 lokality, ktoré nám sú vybavené modernou smart technológiou a ten efekt sa nám ukazuje teraz, tak my si myslíme, že je to odôvodnené a je to vlastne to zvýšenie ako keby spolufinancovanie týchto všetkých projektov. O skladkách som hovoril. Skladka na tuhý komunálny odpad je pripravená na ďalšie obdobie. Štát na nás nachystal ďalšie veci. Ďalšie veci v súvislosti s rozhodnutím životného prostredia, ktoré budú na programe na budúci rok. Ale naša skladka je pripravená na to, aby fungovala ďalej a máme aj BRočko, biologický rozdielný odpad. Keď sa stretávame na rokovania Združenia miest obce Slovenska, naše mesto je v tomto špecifické a výnimočné, že celé odpadové hospodárstvo je v portfóliu nášho mesta. Zoberte si, čo by sme to prežívali, keby sme to nemali pod mestským podnikom službách. A k tomu všetkému ešte nikde uvedené investícia do techniky. V rámci projektu Verde Dvor BRO sme vlastne vybavili službu technikov a okrem toho máme teraz v skúške, v skúšovnej prevádzke Kukavos, jazdenku, ktorá je potrebná. Hoci je to jazdenka, je to mladší voz, novší ako tie, ktoré máme u nás. Takže investujeme aj do techniky ako takej. Takže my si myslíme, že je to odôvodnené, je to opodstatnené. Nie je dôvodom na to, že sa zvyšuje vo Svidníku a v iných mestách, ale je to dôvodom na zvýšenie to, že jednoducho tie náklady idú hore a my investujeme. My vieme reálne preukázať, kde pôjdu tieto finančné prostriedky získané zo zvyšeného poplatku za komunálny odpad. A napriek tomu bude to ešte málo, ale nechceme ísť hlava, nehlava a zvyšiť to, dalo by sa dať aj 24, ale toto sme dali taká zlatá stredná cesta, nechcem, že ideme sa vás utešovať, že ideme len okoľko, lebo každé jedno zvýšenie je na diskusiu, ale myslím si, že toto je racionálne odôvodnenie a že toto má svoje zmysel a opodstatnenie aj z toho, čo som povedal. Teraz máte priestor, vy rozprávať diskusie o tomto bodu. V podstate to prešlo všetko cez komisie, cez vedenie mesta, aj cez verejnú diskusiu, aj o mestskej rade, ale napriek tomu tu máte priestor na otázky. Sa vás do diskusie pán poslanec Rapač. Určí možnosť pri vás sa do diskusie, nech sa páči pán poslanec. Slovo. Ďakujem za slovo.
všimne si informáciu ohľadom toho zvýšenia tých poplatkov, ale možno by som chcel informáciu o tom, že akým spôsobom by sme sa mohli posunúť ďalej, čo sa týka triedenia toho nášho odpadu, pretože máme asi spomínal 44%, či by sme to nemohli to percento trošku zvýšiť, či respektíve nemáme nejakú informáciu, akým spôsobom by sme sa vedeli posunúť ďalej v tejto veci, pretože ak máte, tak bol by som rád, keby ste mi niečo predstavili bližšie, lebo v podstate v dnešnej dobe existuje smart technológie, ako si spomínal, nielen v priestore polopodzemných kontajnerov, ale už aj v ostatných segmentoch tohto hospodárstva. Takže ak máme niečo, by som rád, aby sme sa dozvedeli o tom viac. Je to pán poslanec Súbor, určite dám priestor aj riaditeľovi mestského podniku Súbor Dušanovi Lukačovi. Necítim sa odborník na odpadové hospodárstvo, na to, aby som vedel kvalifikovanie úplne zaregulať vyčerpávanie sú na tvoje otázky, ale poviem svoj názor na to. Ono je to súbor opatrení, ktoré je potrebné spĺniť, aby sa zlepšujeme. Keď som hovoril percento separácie 24%, teraz je 44%, tak je to náraz, ale to je to málo. Keby sme sa aj posunuli do pásma 50 až 60%, tak my teraz máme, doteraz sme mali za rok 2027 7 eur za tonu, na rok 2020 je 12 eur za tonu. Keď sa posunieme do pásma na 50% separácie, odpadu. Ono sa to, na jednej strane nám sa znižuje množstvo odpadu, to je dreva umiera. Tak množstvo odpadu klesa a narastá tam separácia, ale je to postupné. No, treba osvetu. Osvetu každý zodpovedne, je to také solidárne. Toto je solidárne, že nie je to objektívne, tak ako je povedzme v Žiari nad Hronom, keď sme boli na rokovaní, kde majú individuálne váženie a je tam riziko. Vravia, budú vznikať skládky čierne, budú vlastne sa navzájom plávať občania. My ideme touto cestou, ako sme nastavení, zapojiť do toho všetky firmy, ktoré sú na území mesta, podnikateľské subjekty, fyzické osoby, zberne, na kovy, školy, máme zber papiera a myslíme si, že sú tu rezervy. Možno by vám viacej vedel doplniť pán riaditeľ mestského podniku Služba. Ďakujem za slovo. Takže trošku spomíname, ten výpočet sa určuje podľa konca. To dojca sa započítajú jednotlivé komodity, čiže všetky zložky, ktoré sú vyseparované, je toho sú komodit v rámci mesta a prekonáva sa to pomerovo ku komunálnemu odpadu. Samozrejme, že ten pokles toho komunálneho nebude až taký rapidný, ale už teraz vieme, že v rámci projektu BRO, čo máme doteraz realizované, bude o moc väčšia raz jednový rok, lebo je doplne 350 nádob, to množstvo odpadu štúpne padnú percento. A keď dokúpime tých 485, čo plánujeme tento rok, nám to rapidne zdvihne, zase to takto percento separácie. S tým, že to už bol spomínané, že práve z roku zahlasované teraz nové opatrenia, že vznikla zase nové náklady, už objavujú firmy, kontaktujú nás, bude sa riešiť zrejme váženie, bude treba kúpiť váženie zariadenia na auta, môže sa budú čipovať koše. Uvažuje sa o toto ideovanie ešte komunálneho odpadu, čiže tá odpadová legislatíva, dá sa povedať, že teraz zažíva taký boom, čo sa bojíme s ostatnými odborníkmi, bola tu taká stagnácia, teraz Európska únia viacej tlačia, snaží sa aj naša vláda teraz všetko dobiehať a ide to dosť tak skokom, nie krokom a naraz. A z toho dôvodu musíme vedieť, aby pripravené reagovať na tieto veci, lebo bude to určite zase zvyhovať nápady. S tým percentom myslím, že budeme postupne raz, ale tá tabuľka končí na 60%, čo nám už ďalej veľa nechýba, ale tá suma bude aj tak raz, čiže, jak tu bolo s pánom primátorom spomenuté, keby sme aj separovali na 60%, tak v roku 2021 budeme platiť aj na 1,0. A keď nám to porovnanie bolo v roku 2018, bolo necelých 5 eur, 4 eur.
Čiže zo 4,9 sa preskočili na 7, zo 7 pôjdeme na 12 alebo 11, keď budeme separovať lepšie. Ja som stalo, že 18 eur, ale keď budeme separovať najlepšie, ak sa dá na 60%, stále to bude 11 eur, čiže na tej sume štátu, ktoré zaplatíme, zostaneme de facto tak, či tak. Lebo veľa z tých finančných prostriedkov de facto ide do štátu. Cez nás nám prejdu, to je zákonný poplatok. Čiže s tým percentom, jak sa môžeme hrať, menej ako 11 eur to nebude. Podľa tej legislatívy, ktoré teraz nás spravia, keď už budeme separovať 100%, menej ako 11 nebude. Ešte doplní pán prednosta. Ďakujem pekne za slovo. Pán poslanec, do tej diskusie by som snáď ešte jednu takú vec dal do pozornosti, že klasická priama úmera neplatí pri odpadovom hospodárstve. To znamená to, že keď si myslíme, že čím viacej vyseparujeme, tým menej odpadov odložíme, tak kontrola, ktorá bola v roku 2018 v IKAU, kde nás kontrolovali na odpadové hospodárstvo od roku 2015, tak my sme vlastne z 5% v roku 2015 sa vyšprhali na tých spomínaných 44% v roku 2019, ale zistili sme, že podiel uloženého odpadu zmesového nám tiež vstúpa aj napriek tomu, že separujeme viac. Jediné vysvetlenie je to, že obyvateľstvo tvorí viacej odpadu. Jednoducho konzumná doba jednoducho prináša od sebou tieto efekty, že aj napriek tomu, že viacej vyseparujeme, tak aj napriek tomu nám vstúpa zmesový odpad, ktorý ukladáme na a za ten zmesový odpad musíme platiť tieto poplatky, ktoré tu pán rejiteľ teraz spomínal, ktoré budú na budúci rok 18 eur. Zajem to. Ďakujem. Pán poslanec s faktickou, pán poslanec Koncov, potom pán poslanec Rapač. Ďakujem pekne. Mal by som otázku na riaditeľa služby Českého podniku. Aké množstvo sa, iba pre informáciu, sa vyviezlo odpad, alebo aké množstvo vyprodukovalo sa odpadu Stropkové minulého roku? Približne. Buď na obyvateľa, alebo... Celkovo na mesto to bolo okolo 3000 tón. Teraz podľa toho, čo tak pozorujem, ja som ten štatistiku by som mal byť nejaký 1400 tón nižšie, ale nemáme uzavretý rok, mám to potom 10 mesiac. Čiže trošku to kleslo oproti minulom roku. Ale ako hovorí pán prednosta, pomerovo to nesedí, hej? My sa parujeme o toľko viac, ale o toľko menej nakladku nerožíme. Faktické pán poslanec Rapač. Ja by som sa chcel ešte informovať ohľadom tých stavov separovaného odpadu, ktorý vlastne vyseparujeme, čiže sklo, papier, nejakým spôsobom sa plasty, tak plasty asi nie, ale skôr tie komodity, ktoré majú nejakú hodnotu. Ja viem, ale či sa tento odpad nejakým spôsobom predá? Jasne. A je to nejaké, chápem, že sa predáva, ale je to nejaké číslo, ktoré znáša vlastne aj ten konečný sumár? Pán riaditeľ, nech sa páči. Dobre, na toto tu je separovanie, tak to je iná zložka, nie je to skladkovanie. Sú komodity, tieto sa predávajú, presne papier, sklo a plasty. To je podľa toho, aký druh, lebo je to farebne rozlišené. Áno, toto sú zdrojom príjmu, ale tam sú potom treba počítať, že sú tam náklady. To znamená všetko vozidla, PHL, ľudia pri linke, elektrina, energie, že to všetko proste sa zloduje z toho. A ten separovaný zber je každoročne stratový. Také môžem povedať, tak za tento rok, nech si nemám presné číslo, je to možno nejakých 15-20 tisíc eur, čo sme za predaj. Ale nakladná si blízko sú 100 tisíc eur. Mám sa to zdá, že podpaniteľ prepáči, keď budeme prekovať výročnú správu o hospodárení, neviem, tam strisko, tam niekde to zistíme, my to máme dobre, ale máme to všetko pod jednou strechou. Čiže cel všetko, verejnosť, to nie verejnosť, pohrebníctvo, všetky strediska, to tak si to máme na zájom s Slovenským podnikom služba, ale kebyže to bolo samostatné, tak to je čistá strata. Ja môžem doplniť ten projekt, tak riešený, že de facto nie je na zisk, je to ako služba pre občanov, čiže to negeneruje zisk a je to v každej správe, ak sa pozrieme spätne, to stredisko. Dobre, ďakujem pekne.
Všetko. Vyčerpali sme všetky diskusné príspevky k bodu číslo 11 prezidentu pánov Nové prezidentka. Poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie číslo 106 k bodu číslo 11. Predkladám návrh na uznesenie číslo 106 k bodu číslo 11. Mestské zastupiteľstvo mesta Stropovo veci územnej samosprávy v zmysle paragrafu 6 odstavec 1 zákona číslo 369/1990 zmienky o obecnom vedení zemskoších právnych predpisov a paragrafu 77 a následného zákona číslo 582/2004 zmienky zákona o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady zemskoších predpisov schváľuje všeobecné záväzné nariadenie mesta Stropkov číslo 6/2019, ktorým sa mení a dopĺňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Stropkov číslo 2/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v meste Stropkov. Ďakujem pekne, pán poslanec, poprosím vás, či to je za. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, je niekto proti, niekto zdržal sa. Nikto, odštatujem, že uznesenie číslo 106 bolo potrebné, že vás som schválené počas hlasovania nepotvrdených sále. Pán poslanec Kvidia počas rokovania hlasne sa dostavil do sály pán poslanec Cichy. 12. bodom. Ďakujem pekne pani poslankyne, pani poslanci za podporu tohto materiálu. Práve tento materiál nadväzuje bod číslo 13. Máme ešte jeden zetýmne podporu 12, ale návod rozpočtu už vychádzal z toho, že poplatok na komunálny odpad pôjde na sumu, ktorú ste schválili. 12. bodom rokovania je návod VZN mesta Stropkov číslo 7. Pre tento rok o určení podrobnosti poskytovania finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy Dieťa, maďarskej školy a školských zariadení so sídlom na území mesta Stropkov, prekladá Jan Kolár, vedúci príslušného odboru. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám vám všeobecne záväzné nariadenie mesta Stropkov číslo 7 roku 2019 o určení podrobností poskytovania finančných prostriedkov na prevádzku na žiaka základnej umeleckej školy Dieťa, maďarskej školy a školských zariadení so sídlom na území mesta Stropkov. Podľa zákona štátnej správe školstva a školskej samosprávy sú všetky obce, ktorých sídli základná umelecká škola, jazyková škola, materská škola alebo školské zariadenie povinné určiť výšku dotácie na žiaka uvedených škôl a školských zariadení na príslušný kalendárny rok všeobecne záväzným nariadením. Obce môžu v priebehu kalendárneho roka zvýšiť alebo znížiť výšku dotácie na žiaka. Každá zmena výšky dotácie na žiaka sa uskutočňuje zmenou všeobecne záväzného nariadenia. Týmto všeobecne záväzným nariadením číslo 7/2019 sa ruší všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2016 schválené uznesením číslo 186 na 19. zasadnutí mestského zastupiteľstva konaného dňa 14.12.2016 znení o neskôrších zmien a doplnkov. Vzhľadom k navrhnutému rozpočtu mesta Stropkov na rok 2020 navrhujeme výšku dotácie na žiaka pre jednotlivé základné umelecké školy, materské školy a školské zariadenia, tak ako je to uvedené v prílohe číslo 1 predloženého všeobecne záväzného nariadenia. Okrem týchto dotácií mesto poskytuje účelové dotácie pre nasledujúce školské zariadenia. Je to účelová dotácia na mzdy a prevádzku pri tej plávarne v sume 110 000 eur, účelová dotácia na prevádzku školskej dane pri základnej škole Hočiarskej v sume 10 000 eur, účelová dotácia na mzdy a prevádzku základnej umeleckej školy Františka Veselého v sume 50 000 eur. Centrum voľného času Farma je v rozpočte navrhnuté od 1.1. pod správu mestského podniku Služba. Tu je navrhnutá dotácia účelová výške 79 245 eur, z toho dotácia z úradu práce je v sume 2245 eur a dotácia z rozpočtu mesta predstavuje sumu 77 000 eur. Ďakujem za pozornosť. Na doplnenie tento materiál prešiel rokovaním dohodovacím konaním s jednotlivými dotknutými školskými zariadeniami. Myslím si, že je to odkomunikované dostatočne. Je to, treba povedať tak, že je to odvorený materiál.
konzultované s jednotlivými štátmi školských zariadení. Rozpráva a diskusie k tomuto bodu. Nikto sa nehlasí, poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie číslo 107 bodu číslo 12. Predkladám návrh na uznesenie číslo 107 bodu číslo 12. Mestské zastupiteľstvo mesta Stropkov veci územnej samosprávy zmysle paragrafu 6 odstavec 1 zákona číslo 69 lomeno 1992 o obecnom znenení znenie skutočne právnych predpisov a paragrafu 6 odstavec 2 a odstavec 12 písmeno C zákona číslo 596 lomeno 2005 zákona o štátnej správe v školstve a školskej samospráve a o zmene a doplnení niektorých zákonov znenie skutočne predpisov paragrafu 19 zákona číslo 520 lomeno 2004 zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy a o zmene a doplnení niektorých zákonov znenie skutočných predpisov a paragrafu 7 zákona číslo 580 lomeno 2004 zmeny zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov znenie skutočných predpisov schváľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 7 lomeno 2019 o určení podrobnosti poskytovania finančných prostriedkov na prevádzku antitína žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a školských zariadení so sídlom na území mesta Stropkov. Ďakujem pekne, pán predseda, poprosím vás o týchto veciach. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto konštatujem, že uznesenie číslo 7, roku 2009, bolo potrebné, 107 bolo potrebné väčšinou hlasov schválené. Ale nebol prítomný poslanec Zachár v čase hlasovania o tomto materiáli. Návrh rozpočtu mesta Stropkov na roky 2020-2022 predkladá Jan Polák, vedúci príslušného odboru stanovisko, priloží hlavná kontrolórka. Nech sa páči, pravda, zase má slovo. Vážený pán primátor, vážený poslanecký dvor, predkladám vám návrh rozpočtu mesta Stropkov na rok 2020-2022. Základom finančného hospodárenia mesta Stropkov je programový rozpočet mesta, ktorý sa zostavuje na obdobie 3 rokov. Programový rozpočet mesta Stropkov na roky 2020-2022 je zostavený v súlade s právnymi normami regulujúcimi činnosť samosprávy. Návrh programového rozpočtu mesta Stropkov na roky 2021-2022 nie je v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy záväzný. Návrh rozpočtu na rok 2020 bol zostavený na základe požiadaviek jednotlivých odborov mestského úradu, ako aj obchodných spoločností, rozpočtových organizácií a príspevkových organizácií mesta. Návrh rozpočtu je zostavený ako programový, to je zdôrazňujúci vzťah medzi rozpočtovanými výdavkami a očakávanými výstupmi a výsledkami realizovaných rozpočtovaných programov a aktivít. Programom rozpočte na roky 2020-2022 sú výdavky alokované do 14 programov. Rozpočet mesta na rok 2020 je navrhnutý ako prebytkový, to je rozdiel medzi príjmami a výdavkami, vrátane príbovy a výdavkovej finančnej operácii, je prebytok 1485 eur. Celkové navrhované príjmy predstavujú sumu 11 338 311 eur, a celkové navrhované výdavky predstavujú sumu 11 336 826 eur. V krátkosti zhodnotím jednotlivé rozpočty bežných, kapitálových a rozpočet finančných operácií. Bežný rozpočet je navrhovaný ako prebytkový po výške 256 139 eur. Celkové bežné príjmy predstavujú sumu 10 271 060 eur, a celkové bežné výdavky predstavujú sumu 10 014 921 eur. Navrhnuté hospodárenie v bežnom rozpočte týkajúce sa tovarov a služieb zohľadňuje výdavky približne v úrovni roku 2019. V porovnaní s rokom 2019 boli nové náklady zvýšené o 10% od 1.1.2010 v smysle dohodnutého zvýšenia miest vo verejnej správe. Kapitálový rozpočet je rozpočtovaný ako schodkový 652 899 eur. Celkové kapitálové príjmy sú rozpočtované v sume 451 880 eur, z toho príjmy z predaja majetku mesta sú rozpočtované v čiastke 91 731 eur. Čo sa týka príjmu z predaja majetku mesta, jedná sa o predaj pozemkov. Príjmy z kapitálových grantov a transferov sú rozpočtované v čiastke 360 149 eur. Jedná sa o dotáciu z VUC Prešovského samosprávneho kraja pre výstavbu ľadovej plochy na zimnom štadióne v sume 100 000 eur. Ďalej tu máme rozpočtovaný projekt Karpatské výhrady na cykloturistickom chodníku Stropkov Korčina,
tie oprávnené kapitálové výdavky projektu sú čiastke 91 356,51 € a z toho projekt je financovaný formou refundácie oprávnených výdavkov vo výške 95%, čo predstavuje sumu 86 789 €. V rámci týchto kapitálových výdavkov tohto projektu by mala byť realizovaná výdavková veža a oprava turistické ubytovne pod Slejkom. Celkové ešte máme jednu dotáciu, a to pre základnú školu na ulici Konštantínovej bol schválený projekt modernizácia učební. Pre základnú školu Stropkov tu dochádza k presunu kapitálových príjmov do roku 2020, roku 2019 sume 173 360 €. Kapitálové výdavky predstavujú sumu 1 104 779 €. Kapitálové výdavky podľa jednotlivých programov sú podrobne zhodnotené v predloženej dôvodovej správe. Najvýznamnejšie kapitálové výdavky sú rozpočtované v programoch plánovanie, management a kontrola, bezpečnosť a poriadok, odpadové hospodárstvo, miestne komunikácie, vzdelávanie a šport. V rozpočte finančných operácií príjmová časť je rozpočtovaná v sume 615 371 €. Jedná sa o nasledujúce príjmy. Je to zostatok prostriedkov z minulých rokov v sume 308 000 €. Jedná sa o prebytok hospodárenia z roku 2019 účelových finančných prostriedkov, ktoré boli zatracované do príjmu a zároveň do výdavkov rozpočtu roku 2020. Prevody z mimo rozpočtových fondov sú v sume 240 000, ide o prevod z rezervného fondu a tieto finančné prostriedky navrhujeme schváliť na financovanie rekonštrukcie a výstavby miestnych komunikácií v sume 100 000 €, na financovanie výstavby ľadovej plochy na zimnom štadióne v čiastke 100 000 € a na financovanie výstavby polopozemných stojíc na odpad v sume 40 000 €. Iné príjmové finančné operácie sú rozpočtované v sume 67 371 € a ide o prevod finančnej zabezpeky, ktorú zložila firma, ktorá realizovala zateplenie mestského úradu v rámci projektu zníženie energetické náročnosti budovy MSU. Na druhej strane vo výdavkovej časti je zapracované vrátenie tejto finančnej zabezpeky. Čo sa týka splácania istých úverov, tie sú rozpočtované zmyslu zatvorených úverových zmluv a ich výška predstavuje čiastku 149 755 €. Čo sa týka úverovej zaťaženosti mesta, máme nesplatené 3 úvery, teraz prijímame úver, ktorý bol schválený v tomto roku výške 200 000 €, čiže výška nesplatených úverov 31.12. po prijatí aj nového úveru by mala predstavovať sumu okolo 307 000 €. Treba povedať, že tento návrh rozpočtu je východiskový. V čase prípravy tohto návrhu rozpočtu nebol schválený štátny rozpočet a neboli známe východiskové štatistické údaje na výnose daný z príjmov fyzických osob ani hodnotový koeficient na čiaka. V tabuľkovej časti ste obdržali návrh rozpočtu na rok 2020. V ďalšej tabuľkovej časti ste obdržali spracovanú skutočnosť hospodárenia za rok 2017, 18, rozpočet za rok 2019, očakávaná skutočnosť za rok 2019 a návrh rozpočtu na rok 2020 a 2022. V textovej časti sú predložené záväzné ukazovatele plnenia programového rozpočtu na rok 2020. Návrh rozpočtu bol prerokovaný v príslušnej exekutíve mesta Stropkov s tým, že bolo doporučené mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh rozpočtu na rok 2020 a zobrať na vedomie rozpočty na rok 2021 až 2022 a schváliť použitie rezervného fondu v zmysle predloženého návrhu. Ďakujem za pozornosť. Dobre, tu si ďakujem pekne, poprosím vám pani hlavnú kontrolórku Stanovsko na úrovni rozpočtu 2020 a ďalšie až 2022. Sa páči. Ďakujem za slovo. Predkladám stanovisko k návrhu rozpočtu mesta Stropkov na roky 2020 až 2022. Opäť je posudzované hľadisko metodickej správnosti a vecné hľadisko. Z hľadiska metodickej správnosti predložený návrh rozpočtu na roky 2020 až 2022 je v príjmovej aj výdavkovej časti spracovaný v súlade s platnou legislatívou. Tento návrh je predložený členení na bežné príjmy, bežné výdavky, kapitálové príjmy, kapitálové výdavky a finančné operácie.
Aj tento návrh rozpočtu bol s 15-dňovým predstihom pred schváľovaním zverejnený na úradnej tabuli mesta a vo webovej stránke mesta a do dňa 21.11. Návrh rozpočtu je spracovaný predovšetkým v súlade s príslušnými ustanoveniami paragrafu zákona číslo 583 z roku 2004. Ide o viacročný programový rozpočet. Je to tzv. Strednodobý ekonomický nástroj finančnej politiky mesta. Rozpočtový rok 2020 je po jeho schválení mestským zastupiteľstvom záväzný. Rozpočty na nasledujúce dva rozpočtové roky sú orientačné. Viacročný rozpočet na roky 2022 je zostavený v rovnakom členení, ako sa zostavuje rozpočet na príslušný rozpočtový rok. Rozpočet obsahuje príjmy a výdavky, v ktorých sú vyjadrené finančné vzťahy štátu k rozpočtu mesta, ktorými sú podiely na daniach správe štátu a dotácie na úhradu nákladov preneseného výkonu štátnej správy. V návrhu rozpočtu sú vyjadrené aj vzťahy k právnickým osobám a fyzickým osobám, ďalej podnikateľom, ktorí pôsobia na území mesta. A tento návrh rozpočtu vyjadruje aj vzťah k rozpočtovým organizáciám, ktorých riadovateľom je mesto. Čo sa týka vecného hľadiska, iba zhrniem, rozpočet mesta schodkov na rok 20 je navrhnutý ako prebytkový, teda rozdiel medzi príjmami a výdavkami, vrátane príjmových a výdavkových finančných operácií je 1485 eur. Vzhľadom k tomu, že predložený návrh rozpočtu mesta na roky 20 až 22 v plnom rozsahu spĺňa podmienky, ktoré sú ustanovené v paragrafe 14 zákona 583, z roku 2004 zbierky rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Preto odporúčam schváliť návrh rozpočtu mesta na rok 20 a zobrať na vedomie návrh rozpočtu mesta na roky 21 až 22. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pani Hlava Kotovka, na rozprávu diskusiu k tomuto bodu, ktorý sa ešte predpovedal samotnou diskusiu a rozprávou. Pár doplňujúcich informácií. Pokúsim sa reči nášho vedia zrozumiteľne rozprobiť na drobné, čo hovoril pán vedúci pri pripravovaní materiálu na úplnú pozornosť poslaneckého zboru, ale aj verejnosti na nosné investície, ktoré nás čakajú v roku 2020. Tak z roku 2019 presúvame investíciu rekonštrukciu učebny na Zdeňke Konštantínovej. Projekt je už tretí rok, alebo dva roky minimálne starý, živý, furt prebieha kontrola verejného obstarávania, bolo to aj zrušené, vrátené, zopakované, jednoducho projekt je živý, ale stojí. Ďalej, čierne skládky. Zmluva je podpísaná, zverejnená, termín na úplnilko zrealizovaný je do konca januára, ale prebieha kontrola verejného obstarávania, je tam dodatok podpísaný, peniaze na neschválené, aj učené v rozpočte, presunuli sme to na rok 2020. Po projekte cezhraničnej spolupráce s Korčinom pán Lucie hovoril, materská škola nerezervovala, máme tu 800 tisíc schválenie na vybudovanie materskej školy v časti pod Laštíkom, kamerový systém. Zimný štadión, už tu bol spomínaný, máme dacha po 100 tisíc schválenie z vlády a z Lucky, ale celkový rozpočet a projekt je na 370 tisíc, verím, že to zrazíme dole. Zimnému štadiónu ešte bude diskusie určite, ale ja poskytnem stanovisko, čo sa stalo, čo sa udialo, čo sa ešte udeje, ako prebieha samotná príprava investície. Kostolná veža, máme schválený 60 tisíc cirkev, minulého návrhu rozpočtu, ktorý bude teraz schváľovať 80. Je to 145 tisíc eur, celková investícia, je to významná investícia. Investícia do dopravy, prepojenie uníc do Viliadra, ktorý katalová 100 tisíc z vlády, už spomínal konverúci a k tomu hnedý priemyselný park 100 tisíc a plus ďalších 100 tisíc na miestne komunikácie, ktoré sú na kapitálov v rozpočte plus 50 tisíc na bežné nádržbu, tak je to tiež celkovo zhradová suma, je to viac ako 2 milióny eur, 2 milióny je okolo 300 tisíc eur tých investícií, a keď si zoberieme, ktoré prídu zvonku, okolo 2 milióna, tak je to pekný balík peňazí, ktorý vlastne je obsiahnutý v tomto rozpočte. Ďalej treba povedať to, čo už hovoril aj pán vedúci, že my sme vychádzali pri návrhu rozpočtu z prognozy z roku do septembra, ale už teraz, prognoza z novembra, nám hovorí, že na podielových daniach, vďaka politike, ktorá vlastne je domenovaná na najvyššej úrovni, je pokles podielových daní v
že toto, čo tu máme my v rozpočte, prognoza z novembra už hovorí, nechceme vás teraz pomýliť. Tento rozpočet je vyrovnaný, aby sme tu na to, aby sme tento vyrovnanosť rozpočtu dosiahli. Nebojíme sa to nieraz samozpráve. Ale neobstojí tvrdenie politikov, všetkých rad radov, ktorí sú tam, že samozpráve dajú dosť peňazí, že podielové rady idú hore. Idú hore, ale nie tak, ako vlastne išli v predchádzajúcom období. Zase neobstojí ani to, že dostaneme menej podielových daní ako bydlo v roku, to nie je pravda. My dostaneme viacej podielových daní ako bydlo v roku, ale nie tak, ako by sme mali dostať skrz tej politiky, ktorá sa robí a skrz tých všetkých balíčkov, ktoré dostávame ako darčeky teraz Vianociam, od obedov zadarmo až chodníková novela, práca o sviatky, práca v nedele a všetko ostatné, čo k tomu vlastne prináleží, čo nechcem politikáčiť. Hej. Čiže toto všetko vlastne zvýšenie odpočítateľnej položky pre každého fyzickú osobu. Takže je toho strašne veľa. Na jednej strane nám podielajú na idú hore, na druhej strane je to málo. Na to všetko, ktoré čo štát priniesol ako kompetencie na obce. Nás môže tešiť to, že hospodári sa nám darí veľmi dobre, vytvárame skrz kvalitného hospodárenia a spravovania vecí verejných aj prebytok. A ten prebytok, my sme ešte bytí. Počuli sme z úst ministra financií, že obce majú prebytky, oni majú dostatok financií. No my máme bytí za to, že dobre hospodárime, hej. Keby sme nemali prebytky, z čoho budeme financovať eurofondy? Každý europrojekt je spolufinancovaný 5%. My musíme mať rezervu, keď niečo vyskočí. Skade budeme mať vlastne rezervu ako doma, isto aj v meste. Takže tento rozpočet je východiskový, my sa k tomu dostaneme pri prvej úprave na budúci rok v apríli, keď budeme mať už konkrétnejšie čísla a ja verím, že tento rozpočet získa podporu zastupiteľstva a teda predchádzajúce návrhy rozpočtov, ktoré sme schváľovali vlastne v predchádzajúcom období. Na doplnenie asi toľko rozpráva a diskusia. Nikto sa nehlási. Pán Levci, ďakujem pekne. Ja poprosím predsedu návrhovej komisie, aby priniesol návrh na uznesenie číslo 108. Predkladám návrh na uznesenie číslo 108 na bod číslo 13. Mestské zastupiteľstvo z Rokové v zmysle paragrafu 11 ústavy 4 písmeno B a v súlade s paragrafom 18 F odstavec 1 písmeno D zákona číslo 369/1990 Sbierky o obecnom zriadení Mestského Šibína v súlade s paragrafom 14 zákona 583/2004 Sbierky zákona rozpočtových pravidel územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov po A schváľuje po prvé rozpočtové cesto po návrh 2020, po druhé použitie rezervného fondu na po A rekonštrukciu a výstavu miest komunikácie v sume 100 000 eur, po B výstavu poriadovej plochy na zemnom štadióne v sume 100 000 eur, po C výstavu pohodlných stojíc na odpor v sume 40 000 eur. Po B berie na vedomie po prvé rozpočtové cesto na roky 2021 až 2022, po druhé stanovisko hlavnej kontrolky mesta Stropkov k návrhu rozpočtu mesta Stropkov na roky 2020 až 2022. Ďakujem pekne, poprosím vás, kto je za. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nikto zdržal sa, nikto. Konštatujem, že tento návrh prešiel potrebu väčšinou hlasov. Počas rokovania sa dostal do rokovacej sály aj poslanec Žiak.